Koľkokrát som ušiel touto cestou? Azda aj 300-krát. Odkedy som prijal tú projektovú ponuku. Prijal som ju, pretože ma nadchla myšlienka. Pretože som Róm, pretože to bola veľká výzva. Keďže rómska osada v Jarovniciach, najväčšia v strednej Európe, je plná detí bez perspektívy. Víziou projektu bolo ponúknuť talentovaným deťom šancu aj podmienky na všestranný rozvoj. A ja som sa stal jeho koordinátorom. Všetko sa tu začalo pred 3 rokmi. Konkurzom. Erik Janov! A nedošli všetci? Nedošli. Barbora Dužová! Raz, dva, Zostávate dobre? Takže detská prihláška sem. Škola ťa baví? Ja vás dneska neslyším. Tak máš hlas. Tak všetci bydlíte v tam, ne? V Jarovnici. Z veľkého počtu uchádzačov sme vybrali 100 detí, nadaných na tanec, spev, šport a výtvarné umenie. Vytvorili zaujímavé krúžky, dostali výborných odborných pedagógov i tútorov, vysokoškolsky vzdelaných Rómov, ktorí ich doučovali, motivovali, viedli, ťahali aj tlačili dopredu a všestranne im nahrádzali chýbajúcu formotvornú úlohu rodičov. Ja nevidím napríklad ani na jednom obrázku také oblaky. Akékoľvek deti, rómske i nerómske, sú talentované rovnako. Rómske viac, lebo je tam tá emócia, tam je tá hudba, ten tanec, to divadlo predsa len. V rómskych je viac farebností a tej dynamiky. Niečo je tam naviac. Je tam rozdiel väčší v tom, že tie deti nerómske sú akože také ukľudnené a disciplinovanejšie, kdežto rómske si robia, čo chcú a veľmi dlho s nimi treba najprv pracovať, aby vôbec sa začali sústrediť na to, čo chcem, aby robili. Ideme na to! Tak talentované sú, živelné sú, ako z divých vajec, ale nech treba ešte usmerniť a veľa akože práce, lebo talent v tanci je také jedno mizivé zrnko, celý zvyšok je tvrdá drina. Ja chodím za nimi do Jarovníc 2-krát do mesiaca na také jednodňové a potom 4-krát vlastne do roka. Sú také trojdňové sústredenia ako toto teraz. Perspektíva je, ale to by naozaj musel strašne chcieť a veľa robiť. Tak dúfajme, že aj u nich to tak bude, že niekde sa dostanú na nejakú školu aj k nejakým dobrým pedagógom tanečným, čo sa im budú venovať každý deň. A chlapci to budú mať ľahšie, lebo chlapcov je vždycky málo. Takže chlapci, keby boli snaživí, si myslím, majú také celkom aj majú šance. Len to by museli fakt chcieť. Tak dúfam, že ich presvedčím. Medzi tých snaživých chlapcov rozhodne patril René. Hip-hopový akrobat a utlianka. Zamilovaný do rómskeho folklórneho tanca. Fenomenálny majster čapášov. Raz, dva, tri, ťažké dá. Záujem o šport je veľký, ale taký ozajstný záujem je dosť malý. Ako náhle treba robiť podľa pravidiel, tak vtedy už záujem upadá. Na stretnutia veľmi radi chodia.
lebo doma ich nikto nezabáva. Oni to berú ako zabavu, viac menej. Dobre. Ten, čo prišiel s tými tromi. Ale on je jarovnický? Hej. 8. Kto patrí? Dva ešte. Oni majú kreťaz. My sa stretávame raz týždenne, 3 hodiny. Hodnotenia robíme väčšinou každý týždeň, lebo stalo sa aj také, že boli veľmi zlé deti, vystrajali, tak sme ich vymenili úplne za druhé. Šanca? Zatiaľ sa mi nejaví nejaký chlapec z toho, aby nenormálne mal nejakú snahu, takú šialenú, že naozaj chce niečo dosiahnuť. No Patrik, ty si přišel zahrát něco? Tak pojď. Jsi zvyknutý takže improvizovat? A kolik roků hraješ? 2,5, teraz 3. rok. A chodíš do hudobky? Tak aj noty čteš, aj všetko? No, niečo cigánské. Vidím prostě tu změnu za ty 2-3 měsíce, co jsme je neviděli, protože když přišlo poprvé 90 dětí z Jarovnic, tak to se stěny třásly. A když přišli tentokrát, tak opravdu už bylo vidět, že se s nima pracovalo, že už přece jenom ví, jak se mají chovat, už jsou takový jako ukázněnější, že už sami prostě zjistili, že tady chtějí být, že si váží toho, že se jim věnujeme. Já bych řekla, že si nějaký rozdíl je mezi těmato dětma a dětma neromskýma, které teda mají v sobě ty ambice a ty cíle. Spíš bych řekla, že nejsou prostě nervní, nejsou takový zablokovaní, ale samozřejmě, že teda nejsou vystudovaní, nemají ty vědomosti. Protože vždycky se mluví o té integraci a pak oni zase zapřou tu romství, ale aby to romství vlastně si přiznali, ale zároveň se integrovali a tom vlastně to celé je. No. O to víc to je potom takové bolavé, když ty děti z nějaké úplně blbosti, nebo se neučí dobře ve škole a tak dále. Takže to není o to, že bude pokračovat někde jinde, ono prostě už tu šanci nedostane a skončí. Deti z tejto osady nemajú veľa možností rozvíjať svoj talent, pretože je to uzavretá komunita a máme problém samotné deti dotiahnuť na aktivity. A tak si Ondrik sadol. Trolejbus bol však tento raz poloprázdny. Aký je rozdiel medzi trolejbusom a autobusom? Autobus ide však. No, niečo na tom je, pravdy, že autobus ide všade. Sami sme nabádali aj rodičov, kde sme videli, že u toho dieťaťa je naozaj nejaký potenciál, nejaký talent, že by sa mohol rozvíjať, ale je veľmi ťažko deti motivovať a niekde tlačiť dopredu, keď nemáme podporu zo strany rodičov. Dobre. Ondrik sadol na voľné sedadlo. Vráť naspäť teraz na ľavú stranu. Dobre, Paťo? Koľko máš? 8 chýb. Máme veľa takých príkladov, že samotné dieťa aj chcelo ísť študovať, chcelo rozvíjať svoj talent, ale jednoducho ten sociálny systém rodičia zneužívajú a nepustili to dieťa študovať ďalej, ale hneď ho prihlásili na úrad práce, kde mohli poberať príspevok. Keď ideme aj na návštevu k rodinám, tak už to nie je len, že ako sa má dieťa, alebo ako sú rodičia spokojní, ale už sa bavíme normálne ako priatelia. Oni nás púšťajú do svojej rodiny a jednoducho rozprávajú o veciach, o takých radostiach, snažia sa aj deliť. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý. Zdravujem. Jak sa máte? Ahojte. Lepšie. Lepšie? Hej. Dá sa vydržať. Hej, Janko počúva? Počúva takedy. Hej. Dobre. Vždy nie. Hej, vidím, že mala vyrastla. Prišiel som hlavne kvôli tomu, že aby ste mohli zachytiť aj taký život. Aj Janka, ako sa aj doučuje, aj proste ako žije taký bežný život doma. Klasicky, otvoríte si ju, dobre? Tým sa vám zapne, nemusíte už nič zapínať. Tu máte
približovanie, zväčšovanie, hej, čiže môžete si priblížiť, vidíte? Janko sa tiež naučí veľmi rýchlo robiť, ne? A potom, keď budete chcieť sa rozhodnúť, že natočí, tak stlačíte už len rec. Hej, a pekne točíme. Bola taká ponuka, že či by Janko nechcel ísť na 8-ročné gymnázium. Prečo možno to nevyšlo? Lebo viem, že Janko mal záujem ísť do Kremnice a študovať. Bol by na internáte, bol by s kamarátmi. To ja som pôvodne chcela, že by išiel, lenže on najprv hovoril, že idú ešte dvaja tam, potom, že si to rozmysleli, tak neišli a on sa sám bál. Tak potom sme začali uvažovať o tom, že môže ísť na konzervatórium v Košičiach. Tak sa snaž tak, aby si robil radosť nielen nám, ľuďom, ktorí sme s tebou, tutorom, ale aj mamke. Dobre? Drž sa. Ođo, grubo. Bambulka, bambulka. Co? Nada rodziny B-O, R-O, S-A, 3 plus 8 Jeden. a 9 plus 7. Gen od začiatku. Jeden. 2, 3, 4, 8, 4. No, 5. No, Sarky, ladna si, nie? Fin, áno. Tento projekt, ako máte možnosť sami vidieť, sa realizuje tu priamo v Jarovniciach. Z tých 100 detí, ktorých sme vybrali, postupy do užšieho výberu zhruba 30. Celý tento program je zameraný na vzdelanie, na podporu detí, ktoré majú síce veľký talent. Našim cieľom je ukázať týmto deťom zmenu, ukázať im, že sa dá ísť ďalej. Tých 30 detí, ktoré prejdú takým užším výberom, naozaj to budú tí najšikovnejší, ktorí majú aj dobré výsledky, s ktorými sa dá veľmi dobre pracovať a je veľmi dobrá spolupráca aj vďaka vám, rodičom. Vlastne môžu študovať na stredných školách. Tým som aj ja tak tancoval, no tak to asi ma po mne. Lebo ja som bol tiež mladší, tak som tiež tancoval breakdance a tak. No. Ale syna Reného to aj baví od 6 alebo 5 rokov. Tak tancuje, že ho zajíma tanec. Takže break alebo také dačo. Prv som sa učil od strýka a potom som vykúkal od filmu. Mali ísť 14. alebo 15. do Bruselu. Lenže on sa rozhodol, že nejde pre toto, čo dneska sa on má vystupovať. A ostal tu. Teď sa nedá ani opísať. Neskutočne. Takú radosť som mala až slzy v očiach. Prvýkrát vidieť svojho chlapca, jak tancuje. To je úžasné. Mala som ísť v Košiciach na konzervatórium umeleckej školy. V Romatane som mala byť, ale mama ma nepustila. sa promenilo. Mama, ty powinny pić. Nie idziemy. No to bardzo. Som chcela, že by išiel študovať, že by mal strednú školu vysokú, že by sa niekam dostal.
Lebo tak, jak tu deti, že vychodí 8, 9 základnú, potom idú na aktivačné práce a čo z toho majú nič. A tak, keď vychodí strednú školu vysokú, môže sa, dajme tomu, niečomu vyučiť a zarábať peniaze. V jednej časti kreslíš to, aká je tvoja povaha, zviera, ktoré vystihuje teba, v druhej svoje záľuby časti a v tej tretej, čím chceš byť, akú strednú školu chceš mať. A chcem byť herečkom, tak čo tam mám nakresliť? Tak čo tam nakreslíš? Herečka, že môžeš, vieš, aj s nejakým mikrofónom proste, že rozprávaš niečo, ale neboj sa použiť farby, prosím. Ktorí sa venovali okrem voľnočasových aktivít aj takým motivačným, vzdelávacím aktivitám. Navštevujú pravidelné rodiny, komunikujú s učiteľmi v škole, vlastne majú na starosti aj také doplnkové, som povedal, doučovanie detí. Hej, má 1, 2 dobré kamarátky. Našli sa rodiny, ktoré naozaj veľmi ťažko sa s nimi pracovalo a počas projektu sme museli deti vymeniť, pretože bol problém s rodičmi. Našou úlohou nie len pracovať s deťmi a venovať sa a rozvíjať ich talent, ale dostať ich mimo osady. Jednoducho pracovať na tom, aby išli na stredné školy, aby vlastne aj to vzdelanie bolo dôležité. Si vyplnil celý ten priestor tancom, vidím, že. Dobre, na tej druhej strane čo si urobil? Že hrajem futbal. Prečo si sa rozhodol treba, že si tam neurobil počítače, alebo prečo si tam urobil auto, že? Prečo automechanik? Že napríklad, keby ja som mal auto a že keby som kde išiel a keby dačo zostalo, tak že by som vedel, čo robiť. Janko, keby som ti teraz dal otázku, vyber si medzi futbalom a automechanikom, čo by si vybral? Futbal. Futbal som ťa síce nevidel hrať, ale tancovať som ťa videl. Nechcel by si sa treba živiť tancom? Chcem skončiť tú strednú školu tento rok a pokračovať ďalej. Aha, že? V Košíci. Budeš na rovnakej strednej škole, na akej bude Anita? Tanec. A čo budeš mať zameranie? Tanec, balet, no tak. Oli, jajko, zatíka korejko, umývaj sa, utieraj sa. Ideme spať! Políky. Pre maloletých divákov. Brutálne dobytovací krášov na smrti skúšali okolo idúci pán, ktorý tam bol náhodný na Vodičov mali staré alebo neúplné autolekárničky, kontrolovali ich dobrovoľníčky Červeného kríža. Dej sa do budovy dostali cez okno na prízemí. To je jeho topánka. Tu si vstúpil tam, tam ešte korene. Vošiel do kancelárie účtovníčky, kde všetko prehľadal. Prešiel do druhej miestnosti, kde sa nachádzal pred... Obehla si kolena, teraz pláčem na zemi, daj mi ľaky na zemi. Aká na túca? To, že je tam veľký talent a potenciál, je len 1/10 na to, aby sa kam si dostali. Nemajú tú výdrž, tú takú sebadisciplínu, ktorá u bielých je len preto, lebo je to rodina. Musíš to, aby si vedel to. A tu to nie je. Ja im možno, že koľko razy vysvetľujem, že na to, aby som sa ja mala dobré, musela som chodiť do školy, potom na vysokú, potom ešte, aj keď učím, ešte musím chodiť do školy, aby som sa zdokonalovala, aby som nemusela kopať kanály. Toto už mám pocit, že nedochádza im to. No mohli by sme, lebo tie štruktúry, ktoré tu používaš, by boli pekné v dreve, že? Keď stano je celý taký nežný. To je tak nežná kresba. Neviem, či je v skutočnosti taký, ale podľa kresby vyzeráš nežný. Sme poctení, dostali by sme tento obrázok my zadarmo. Čo sa teším. Keby ti povedal, že ti dá len 10 eur, čo mi povieš? Bral by si? Ale by som bol šťastný s tým. Keby to dražby dať. Ako náhle je niečo dlhšia, nejaká práca, že sa opakuje 3-4 za sebou, aby sa to dokončilo, už ich to nebaví, už sa im nechce ani prísť. Ani tá rodina veľmi tam nerobí.
dobre im ani vôbec im neurobí nič. Dom im sa mi páčia a že jak to robila táta pre Chlávia. Za koľko by si ho chcel ty predať, alebo na koľko si ho ty vážiš ako autor? Na 200 eur. Fú. Ja by som ti povedala. My chceme niečo, ale z tej strany rodiny je to 1%. To je smutné, že oni by mohli aj niečím byť, keby to pozadie od toho narodenia do tých, si myslím, 10 rokov, pokiaľ nemá normálny vzor v rodine, tak z neho nikdy nič nebude. Basha mange basha vody mi rigili sar tu mange na basha ves trim palo môj mandar chudes. Zahraj tú moju pieseň. Ak mi ju nezahráš, vylepím ti 3 za ucha. Odkiaľ vzali tú bitku? Odkiaľ túto pieseň? Kto si ju kedy rozkazoval? Veď bieli vždy platili. Alebo aj bitkou. Teraz je už všetko pre všetkých. Ešte raz ti ukážem tie fotografie. Jak prežila tvoja mama. Tu v Bratislave, jak bola. Tu to bolo na... Tu pri prezidentovskom paláci, tu straž stojí. Tu v hoteli jeme prvýkrát pizzu v Bratislave. Ja som chcela, že by sa vyučila. Ja som chcela zo začiatku, aj otec to chcel, však vieš dobre. Potom som sa tak aj zliekla. Aj pani učiteľky tam v triede, že sa pripravia na toto, že bude lepšie, že by sa študovala. A že asi by bolo tak, že by si nás tu stáť z Jaromnic vyniesla. Že by sme žili my aj na úrovni lepšie, jak tu. A teraz ľutujem, že tak vidím, jak žiješ. Táto strašne teraz nemám ani spáňa niekedy, keď sa na toto tak rozmyslím, že tak si to dopadla. Vieš, že som tak chcela, že by si nie, že žila po pánsky, alebo neviem jak, ale som chcela tak, že by si mala svoj domov, vlastný domov, že by deti mali svoje izby. No normálne, tak, jak sa žije v každej rodine slušne. Tak rada by som bola, keby aspoň jedno decko, z mojich decko, co mám všetkých 8, mám, ani jeden nežije tak, jak ja si myslím. Tak Janko, videl si tie fotografie od mami, jaká bola talentovaná, jaká bola šikovná. To chyba bola moja. No, v Bratislave nás učiteľ vybral z toho dôvodu, že som vyhrala bronzovú, zlatú a striebornú medailu za výkresy, ktoré som namaľovala. Tam sme mali ako výstavu. Z toho dôvodu, že som vedela krásne maľovať, krásne konferovať, krásne recitovať. Počúvaš mňa? No. A ja sa teším, že máš taký talent. Možno, že sa stane tak, že sa vyučíš, keď sa bude snažiť a že vyniesie z mamu z Jaromnic. Po mnohomesačnej práci na rozvoji svojho talentu sa najšikovnejšie deti chystali na letnú akadémiu. 10-dňové intenzívne sústredenie v prostredí diametrálne odlišnom od ich jarovnickej osady. Tam máme ešte papier, nemáš. To ti dáme ešte, dobre. 6 máš? 6? Anton je doma? No, sme. Tak prídeš tam, dobre? A zajdeme ku vám potom. Keď som prvýkrát prišiel, tak som povedal, že pre Boha tu nemôžu žiť ľudia. To samotné prostredie v Jarovniciach nie je vyhovujúce pre deti, ktoré chceme posunúť ďalej. Ale zase tam je veľmi silné rodinné puto. Tie vzťahy, ktoré tam panujú, nám ako tej majoritnej spoločnosti chýbajú. Našou úlohou teraz je pozbierať súhlasy od rodičov, že pustia svoje dieťa na letnú akadémiu s tým, že tiež sú tu pravidlá. Ak je všetko v poriadku, nič nezatajíte, súhlasíte s tým, vtedy môže ísť Katka na tú letnú akadémiu. Áno.
Súhlasím. A ja vám vypíšem tento tu papier, súhlas rodiča. Čiže poprosím vaše meno ako rodiča. Jarovnice? 113. 113. Dobre. Čiže môžem vás poprosiť tu o podpis rodiča? Áno. Tu na podpis. Dobrý deň. Anton bol vybraný ako na tú letnú akadémiu. Ja sa bojím. Práve tam sa nemusíte báť, lebo tam je strava zabezpečená všetko. Tam je 3. augusta do 15. augusta s tým, že stadiaľ z Jarovníc pôjde autobus. Čiže od lekára potrebujem také potvrdenie, že môže ísť na tú letnú akadémiu. Keď som chodil po rodinách, veľakrát som sa bál vstúpiť do ich domčekov, do ich chatrčí. Nevedel som, ako budú reagovať, ako vlastne ja mám vystupovať, či mám hneď na nich výjsť tým, že som tútor, ktorý im prišiel pomôcť alebo ukázať iný svet. Ale mnohokrát sa stalo to, že tie rodiny vyšli samé v ústretí, ale očakávali, že niečo im niekto dá. Prišiel som za vami, či môže ísť Roman na tú letnú akadémiu. Nie, lebo on vráca v autobusu, ja ho nepúšťam. Vracia, no, tadze. Čiže nijak tak by sa nedalo. A ešte tam ďaleko, keď píšu tadze, už po ňom asi by bolo. Tadze odpadne tam a tak. Nie, ja ho nepúšťam. Že nechce. Nechce, on sami povedal, že tak ďaleko by neišiel. Tak ďaleko nechce. Nie. Dobre, no ako nebudeme vás zdržiavať. Dobre, takže nepôjde. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem. Výtvarná predstavivosť detí je mizerná, pretože tým, že majú málo podnetov z rodiny, tak oni ako keby nemali o čom si predstavať. Nemali ten podnet, že ideme kamsi a páči sa mi niečo. A teraz to kreslíme a vymýšľame. Tam je skôr ochudobnené o to prostredie. Jednoducho to prostredie ako keby ešte aj ubíjalo tú predstavivosť. Čiže ja od vás potrebujem teraz rozmery, ktoré budú slúžiť na výrobu tých kostýmov, ktoré budú použité na letnej akadémie. Dobre? 30. Dĺžka nohavice od pása dolu. Ide Andrea. Čiže môžem teraz začať s Andreou. Číslo oblečenia M-ko. Číslo topánok? 35. 35. Dobre. Chceš počuť cigánsky plač. Povieš. Baša v more. Hraj, človeče. Ale čo pochopíš? Kto rozumie tým veľkým hnedým očiam, ktoré sú väčšie ako priestor vyhradený pre zrak? Plávu v toľkej hlbine slz, že plačú. Aj sa smejú zároveň. Zasa upadá tá skladba. A končí sa neviem kde, hej, ale už nebude vrchol. A máš čas, zakloníš sa hore, nazad. Ešte stále sme ako keby na povrchu toho dážnika, bubnujeme tým dažďom po ňom. Vodu a záplavy. Ale
toto sú ešte jej začiatky. Toto sú, tuším, že ešte jej školské práce z vysokej školy. Ale už je tu prítomná vlastne taká tá živá farba. Štýl, ktorý je úplne slobodný a uvoľnený. No len aby ste to stihli. Dobre, poďme. Pre deti z Jarovníc je to taký menší kultúrny šok. Niečo nepoznané, keďže nikdy neboli mimo domova, mimo svoju obec. Je to pre nich takou veľkou motiváciou byť lepšie a snažiť sa viacej. Menšia rebelia je tu určite, nechce sa im behať, ale viac menej dodržiavajú to, čo sa im povie, aj keď nie vždy s takou vôľou. Oni by najradšej len plávali a hrali futbal. Mohlo to byť aj horšie. Ale úplne až dole, až sa opreš dole nejako. To ľahký stroj. Super, ďakujem, máme. Ale mi drží. Také pomáhať. Tak. Dobrý. Srdečne vás pozývame na cigánsky Bašavel. Bude tam pitie, jedlo, všetko, budeme vystupovať. A bude zabava. Pozývame vás na cigánsky Bašavel, celodenný festival rómskej kultúry a umenia, ktorý bude zajtra od 2:00 na hrade Červený kameň. Tešte sa na skupiny Gypsy.cz, Imer Traja Brizany a na bohatý cigánsky program. Poďme, vyskúšajte ešte jedno číslo a potom my to ideme tak, ako by to malo vyzerať. Keď odohráš, vylez poza toho klavíra, prosím ťa, tu sa pokloň a ideš. Takže takto chcem vidieť, ja všetko plňam, tak to vidieť. Hneď pôjde sa ako prvý zapúli, jo? Len to dajte zo seba dneska znať aj tým ľuďom, ktorí tu sedia. Ja vám verím totálne. Ty si kde? Tuto. Hej? Tak si to užívajte, nech sa páči. Boli sme na naše šikovné deti nesmierne hrdí. Ich nadšenie sa však začalo vytrácať. Speváci a hudobníci nacvičovali už len sporadicky. Športový krúžok úplne zanikol. Talentovaný maliar Stano nás opustil. Stal sa otcom. Pár snaživých výtvarníkov ale naďalej pokračovalo v práci a 4 tanečníci pravidelne trénovali pod Reného choreografickým vedením. 2x2. 4x1. René a Janko. To boli naše najžiarivejšie hviezdy. Kavkis. Kavka.
A ty si zoberieš, že keďže si sa už naučila ten skrytý steh, tak len tu ju pár stehmi prichytíš. Tu pichnem, tu hneď vidím. Vyber si to. U väčšej časti našich žiakov je to tak, že práve nastala tá generácia rodičov, ktorí nemali vzdelanie, tým pádom nepodporia svoje deti, aby sa vzdelávali ďalej. Oni nevidia v tom žiadne uplatnenie, žiadnu výhodu, nič. Oni mi povedia jednoducho, či má papier alebo nemá papier o vzdelaní. Pre ňu je to jedno, ona bude sedieť doma. Minule tu mi prišla mamička, prišla a povedala, moja dcera dokončí tento druhý ročník a beriem ju preč. A pýtam sa jej, prečo? Veď to je dievča šikovné, múdre. Prečo ju chcete v druhom ročníku brať? Preč, keď ona má 3-ročné štúdium? Tak ona mi povie, no viete, jej sa už do školy chodiť nechce. Ona tam chodila 11 rokov a to jej úplne stačí. Že jej tam pol hodiny potom vysvetľujem, že pre pána kráľa, veď ona nebude mať žiadne vzdelanie. Bude mať ukončené iba základnú školu. Napriek tomu mi povedala, nie, to je moja dcéra, ona nepotrebuje žiadne vzdelanie, ja ju budem živiť. Keď sa opýtam tých detí, robí vám problém ráno vstávať? Nie. Máte problém naučiť sa niečo? Nie. A prečo nechcete chodiť? Lebo jednoducho, mne sa už nechce. Čo budeš robiť? Budem doma. A čo budeš doma robiť? No nič. Toto, čo robí vedľa môj sused, toto, čo robia moji rodičia a toto, čo robia moji kamaráti. Počkej, Kristína, na mňa. Naše nádejné talenty nás postupne opúšťali. Niekoľko výtvarníkov a tanečníkov síce navštevovalo základnú umeleckú školu v Prešove, ale nepravidelne a bez veľkého nadšenia. Na predvianočný koncert sme si museli prizvať výpomoc mimojarovnických detí. Potešil nás však René. Chystal sa na primácie pohovory na konzervatórium do Košic. Pridali sa k nemu aj dve dievčatá, Anita a Andrea. Starší sú tu vyslovení, jak to povedem. Hej? Plačaky. Widzę, że jej oblikają, ona chce. Kiedy? René ešte je vzorový, že sa stará. Chcem sa spýtať, že René ju uvažovala, aj mama hovorila, že by chcel študovať na konzervatóriu v Košiciach, vlastne stredná škola. Čiže, jak vidíte, že hej, podporujete ho, alebo má také z vašej strany? Podporujeme ho, aby mohol ďalej pokračovať, no v tom, keď chce, bude naďalej pokračovať ako na tom konzervatóriu, tak
ide ďalej. Keď tam bude, tak bude na internáte. To viem. Či už bola nejaká aktivita, že René bol stále prvý a je aj zodpovedný. Aj vidím takú podporu od vás a od manželky, že chcete, aby študoval. Viete, nebudete s ním celý deň, teraz sedím každý deň. Ja som bol na internáte. Aj vy ste boli na internáte? 2 roky som bol. A ak vydrží, lebo je na to, že by vydržať, tak tie financie sa nájdú a štát podporuje. Sú rôzne motivačné štipendia, preto aby mohli študovať. Máte pred sebou náročnú úlohu, tak sa jej krásne zhostíte, tešíme sa na vás. No ale viete, že na tance sa študujú aj iné tance, takže teraz vás vyskúša pán profesor, ktorý vás bude učiť aj klasiku, aj ľudovky. Dobre? Trošku. Ten náš z modernej je úplne super. Majú tu každý akože, to je to dvojposteľová izba, každý má svoju malú skrinku, veľkú skriňu. Ja keď som bola na internáte, tak sme boli 4. Na poschodí máme to isté. Máme dokonca tu na takú malú posilňovňu aj nejaké stroje, tam je chlapci si chodia pocvičiť. Ešte ste videli si aj tú baletu? Deti, akokoľvek sú talentované, tak zlyháva tam faktor vedomostný. Jednoducho, oni naozaj nevedia poriadne čítať, nerozumejú textu čítanému a preto mám veľké pochybnosti, že by uspeli na stredných školách. Neviem, kto mi to... školu ide Áno, hej, všetko si pripraviť, neviem, kto príde po to, alebo ja, alebo Janko Zubaj. Сюда куда? Это микрофон. גנוך לבוא, תתפש ותדעתי. Dajte. Пиши в школу. Ты через могу жевать? No, mám tu pred sebou vaše prihlášky. Ale čo tu chýba? Vyplní lekár, prázdne. Pečiatka, prázdne. No, skúste mi k tomu niečo povedať. Čo mám k tomu povedať? Tá najprv som chcela ísť. Sme boli aj všetci u lekára, ale tá sestrička povedala, že na druhý deň, aby sme prišli, tak sme chceli prísť na druhý deň, ale potom sa všetci rozhodli, že už nejdú, tak už nie. A čo závažilo, že všetci sa rozhodli? My sme ako jedna rodina, že každý, kde ide ten posledný, tak ideme všetci. Čo sa stalo, že tie prihlášky zrazu vrátili sa nepodpísané alebo nepotvrdené od lekára? Otec chce, aby som chodila, ale mama nie. A u nás je tak, že čo povie mama, tak to musí byť. René jediný nezahodil prihlášku. René, ale my ťa budeme všetci teraz sledovať a pozorovať, jak sa to budeš vyvíjať ďalej. Vieš o tom? Budeme chodiť aj na tvoje vystúpenia. Pôjdeme, dievčatá, pôjdeme ho povzbudiť. Dáš nám stále vedieť, kde budeš? Áno. Áno. Dominika, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Krasota. Neplaču. Táto budúce mať svätec, nikto neplače. Aby jeho život bol tebe na slávu. Aby jeho život bol na slávu. Mamo,
Teraz je už všetko pre všetkých. Cigán má tak, ako aj biely. Môže ísť do obchodu, všetko si kúpiť. A ja aj kúpim, aj 5 kg mesa kúpim. A na druhý deň veru nezohrievam ako biely. U nás, čo sa nezie, všetko ide do kanála. Tak nám je už. Naše úsilie ako si neprinášalo očakávané výsledky. Žiadne ďalšie z našich detí sa neodhodlalo ísť študovať na strednú školu mimo obec. Janko namiesto tancovania hral futbal. Aspoň, že všetkých 3 tanečníkov prijali na konzervatórium. Konečne budeme mať nejaké nasledovania hodné vzory priamo z Jarovnickej osady. Milí študenti, nastal dnes váš veľký deň. To znamená, že ste ukončili svoje 3-ročné štúdium. Veľmi rada by som vám dala ten váš papier do života, ktorý budete potrebovať. Srdečne blahoželám. Drž sa, nech ti to v živote pomôže. Ľudská, blahoželám k úspešnému ukončeniu. Prajem veľa úspechov v štúdiu nasledujúcom, ktoré ťa čaká na umeleckej škole. Ďakujem. Nech sa páči. Príjemný štart do života. Som rada, že vás opäť vidím v škole a som veľmi hrdá, že René ukončil školu s takýmto dobrým výsledkom, ako ukončil, lebo pozrite tu, končil s prospechom. Výborný, chváliteľný. Ja ho veľmi ľúbim, obidve synov, ale ja ho mám nadačené, že to prekonal, že to 3 roky vytrýmal zo školy a teraz ide na 5 rokov ešte doma v Koštici. Ja som na neho veľmi hrdá. Mána, prebačí, давай. No mi to chodí tohle kole bavíš, ale menší směry. Kali, počkaj. Poď medzi nás, Gáďo. Uvidíš, aký sme úžasní. Páči sa ti u nás. Cítiš sa tu slobodne. Však. Spievaj s nami, Gáďo. Pí s nami. A teraz daj peniaze. Zaplať za ten pocit slobody. Zmizni, lebo s nami sa žiť nedá. To ste robili aj s inými skupinami, čo len... Hej, spolu. Spolu, hej? Ako Zuzka. Ako z umeleckej školy, základná celá. Aha. Toto robil Janko, nie? Kaleja. A tam chlapci toto farárňa. Stále tu chodia aj malé deti, aj celá pozerajú, rozprávajú. To sa robilo tak, že by tie rozprávky boli známe. Nie? A v podstate, keď tak prejdeš, tak sú známe tie rozprávky. Koľko to robili deti? 2 mesiace. Tie deti sú veľmi plaché, oni v svojom prostredí sú veľmi hravé, šialené až do konca, ale keď mali prísť do Prešova, na výtvarnu napríklad, tak to ako keby prišli do iného štátu alebo na inú planetu. Jednoducho sa boja. Majú strach z cudzieho prostredia, ale neskutočný strach. Napriek tomu, že sú talentované a vedia to a majú tú možnosť chodiť zadarmo na základnú umeleckú školu, majú odvoz, dovoz, chodia po nich tutori, ktorí sa im venujú. Aj tak je ťažko prísť. Napríklad veľmi času sa stáva, že jeden nechce, tak neprídu žiadne, lebo nepôjde sám. Stále keď budete kresliť, stále musíte rozmýšľať, čo chcete tam urobiť, hej?
Stále musíte porozmýšľať aj, čo chcete povedať. Čo si myslíte, z čoho to je urobené? Z láku. Nie, toaletný papier. Toto vieme, nie? Toto je také, neviem, či som pre nich nejaký vzor. Chcela som byť vzor. Boli u mňa v byte, chcela som im ukázať, ako bývam. Ukázala som im solivár, ten ich nebavil natoľko, ako bavila ich moja obývačka, môj sklenený stôl. Veľmi som sa tešila na nich, že prídu ku mne na vernisáž, pretože stále sa ma pýtali, čo maľujem, čo robím. Veľmi ma mrzelo, že prišli len dvaja. Aj tí celý čas asi sa nudili, pretože prevracali očami. Jesť nechceli vôbec, neviem prečo. Čakali len, kedy to celé skončí a môžu ísť domov. Neviem, aký vzor by pre nich bol dôležitý alebo dobrý, aby sa zobudili. Nie som žiaden vzor tým pádom. Ja som tiež taký typ, jak býva, čo na srdci, to ne... Trošku som skeptická po tom všetkom. Mám ich rada, lebo by som to nerobila, ale je to ťažké a mám pocit, že možno, že 5% sa vydarí a zvyšok je dostratená. Janky, kamerilla! Sedíš na pavinec! Janky, čo? Výborne! Janky! Šunes! Ale 11! Pochmurná jeseň priniesla pochmurné novinky. Tanečná skupinka, naša najsilnejšia devíza, sa rozpadla. Anton sa stal otcom. Žiadne z detí nenastúpilo na konzervatórium. Dievčatá cez prázdniny odišli do Anglicka a viac sa nevrátili. René si našiel družku a žije s ňou u svojich rodičov. Dneska ma vydali prvé tieto, aby som sa naučila ja po romsky. Prvý slovník na budúci týždeň, keď prídem, tak mám to ovládať. Ja som nepoznala ani jedného rodiča. Poznáme sa len tak, že dieťa a nikto viac. Je to veľmi komplikované niečo s nimi urobiť, keď má v prostredie také, aké má rodič. Jemu sa nechce a potom sa nechce ani dieťaťu. A si myslí, že to, čo teraz je u nich doma, je najlepšie. Je to diskutabilné, tie internátne bývania, asi by to bolo najideálnejšie, lebo dlhšie dieťa v prostredí, kde sa vzdeláva, kde má iné podnety ako v tom rodičovskom. Je to smutné, ale ja si myslím, že tak by malo byť. Ak mám zhrnúť trojročnú prácu tých detí, s ktorými som ja konkrétne pracoval, tak musím povedať, že výrazný posun tých detí nejako som nepostrehol. Nestačí, že by s tými deťmi sa robilo len párkrát v týždni. To musí človek pracovať s tými deťmi intenzívne, každý deň, aby mohol im ukázať iný svet, iný smer, iný životný štýl. To prostredie detí rómskych je tak silné, že veľmi ťažko je z vonkajšej strany nejako prebúrať myslenie ich a vytiahnuť ich odtiaľ,
lebo neviem, čo sa musí stať, že by sa zobudilo to tam, tá rodina a začala myslieť inak. No a Janko? Kde je? Dlho som už nevidela. No, Janko už nechodí, už chodí hrávať futbal s chalanmi a... Tam doma si bol, no? Bol som doma, on ho kývol s plecami a povedal, že už nebude chodiť. Celý čas nám dokola rozprávali to, čo sme chceli počuť a nakoniec tá matka nemá snahu vôbec posunúť svoje dieťa ďalej, len chcela, že by sme rodine niečo dali. Škoda ich. Škoda takého talentu. Dajte vám to menu. Dobre.